Čaute, dnes tu mám pre vás video, takzvanú rekapituláciu môjho týždňa, síce len štvrtok, ale pre mňa už tento týždeň končí, zajtra idem na polovačku do Čiech za kamošom, takže poďme na to. Podarilo sa mi dokončiť 3 kované damaškové nože. Prvý, Hubert, klasika, damašková čepel, 280 vrstiev, 59 HRC, na rukovetí krásny stabilizovaný javor v koženom púzdre. Druhý nôž, sandwich s meďou, veľmi zaujímavý kúsok. Samozrejme je to prvý nôž tohto typu, z tohto materiálu, ktorý som vyrobil, a preto poputuje ku komu inému ako k Damemu. Dame, pozdravujem ťa. K nožu je Kidexové púzdro, krásne tam zacvakne. Adam si vypýtal takýto klip na tepláky. Tretím nožom je zase ďalší mini nesmuk. Parádne padne do ruky, tak ako aj ten s meďou. 280 vrstiev, 59 stupňov Rockwella, rukoveť Buk, vybratie na prsty, tzv. Stippling alebo zdrsnenie. Znova Kidexové púzdro, čo sa týka ostrosti nožov. Není problém. Hubert, paráda, nabrúsené, jedovaté, pripravené slúžiť. Takže toto boli moje výrobky, ktoré som dokončil tento týždeň, a čo sa týka plánu na budúci týždeň, mám tam zákazkovú bunku 15 cm z 690, ktorá sa práve popúšťa. Dokončovanie malého loveckého noža a damaškového s damaškovou záštitou. Uvidíme, na čo ďalšie vyjde čas. Takže toto bol môj týždeň. Čakám ťa pri ďalšom videu a prajem pekný víkend. Čaute.